Stačí už len vykopať. Tuto je. Zaves to tu na chvíľu. Zaves. Poď rýchlo ku mne. Teraz zlepšíme územie. Začneme s tvojou budou. Už máme všetko. Čo potrebujete? Teraz to všetko treba zlepiť dokopy a vec bude mať svoj vlastný malý domček. Ďalej potrebujem kamene rôznych veľkostí, aby som vytvoril krásny chodník. Tieto kamene sú pre mňa veľmi vhodné z hľadiska farby. Ďalšie budú tekvice. Dám ich okolo obvodu domu. A táto čierna sieť cez plot. Ak na ňu dáš pavúky, bude vyzerať ako skutočná pavučina. Tieto krásne uschnuté rúže budú tiež rásť na mojom pozemku. A použijem lebku ako poštovú schránku. Jej čelusť bude držať... Každý muž, ktorý príde ku mne,